a jedna noc. V hlavních úlohách v slovenském znění Pavel Višňovský, Petra Vajdová, Martin Zatovič, Katarína Brichtová, Eva Matějková, Marián Slovák, Zuzana Kizeková, Katarína Kryžanová, Ján Tréger, Lena Košická, Michal Halon, Jana Strnisková, Ján Mistrík, Alexander Barot, Tamara Grožáková, Bianka Bucková. Čín. Umot? Aký sú zlatý však. Mm-hmm. Na. Kto vie, kedy povie pani Füsun Umutovi, že nie je jeho matka? Neviem, keď na to bude zrelý. Kde ste mali telefón? V spálni na nočnom stolíku. Išli ste do spálne s nožnicami? Áno. Šila som dcére šaty na predstavenie. Nožnice som mala v ruke. Keď sa zvonil telefón, zobrala som ich tiež hore. A kde ste nechali nožnice? Na nočnom stolíku. Keď ste šili šaty, prečo ste nožnice nechali hore? Burčín začala plakať. Moja najmladšia dcéra. Keď som za ňou utekala, zabudla som ich. Koľko rokov má vaša dcéra? Dva. Ten muž vás napadol v obývačke? Áno. A prečo ste utiekli do spáť? Pozbierali sme všetky kľúče, aby sa deti náhodou nezamkli. Mala som pri sebe iba kľúč od spálne. Utiekla som tam, lebo som si myslela, že sa mi podarí zamknúť sa v izbe. Ale chytil ma. Hovoríš, že sa pani Füsun odtiaľ dostane? Čo ja viem, a ešte také ťažké otázky mi dávaš. Burčín. Umut. Burčín. Am? Oznamujem prítomným, že podľa zákona 49, druhý odstavec trestného zákona, sa tento súd rozhodol obvinenú uznať za nevinnú. Bolo tak rozhodnuté na základe predložených dôkazov. Jej stav prehodnotí súdny lekár.
Otec. Z tureckého súkromného sektora dostala vláda urgentnú správu. Riaditeľ tureckého zväzu podnikateľov Jalčinak povedal, že svet obchodu je veľmi znepokojený a všetci musia brať krízu vážne. Riaditeľ priemyslu... Dnes som hovoril so Sinanom. So Sinanom Derbentom? Zastavili ďalšiu stavbu v Egypte. A začali tiež prepúšťať. Ovplyvní to každého. Aj nás sa to poriadne dotkne. No určite. Situácia je zlá. Veľmi zlá. No nie len pre nás. Pre celý svet je to zlé. Ale prekonáme to. My sa z toho dostaneme. Ako môžeš byť taký pokojný? Nerozumiem tomu, Kerem. Projekt v Bosne nevyšiel. Poľský projekt musíme zastaviť. Čo bude s Ruskom, nevieme. Rúca sa nám jeden projekt za druhým a ty mi hovoríš, že to prekonáme? Ako to prekonáme, Kerem? Ako? Neviem. Neviem. Ale keď budeš takýto, nepodarí sa to. Musíš tomu veriť. Je to môj a tvoj holding. Rozumieš? Musíš sa pozbierať. Prišiel pán Haluk, prosím. Nech sa páči. Poďte, prosím. Dobrý deň. Vitajte. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň. Vitajte. Páči sa. Nepopálila si sa. Počkaj, pozor. Dávaj pozor, porežeš sa. Len opatrne. Nechajte ma. Ako by vám na mne záležalo. Ty si myslíš, že ťa nenávidím, však? Nie je to tak. Na čo ste sem prišli? Na kávu asi nie. Povedzte, čo chcete. Prišla som ti povedať, že už nebudem medzi vami stáť. Ak môjho syna ľúbiš, ak on ľúbi teba, vieš, aká je tá pravá láska? Pravá láska je ako zimný kvet v lete. Ak sa nejaká láska zrodí v nevhodný čas, tá je pravá. Iba tá je skutočná. Čo mi to hovoríte? S Burakom ste sa do seba zalúbili v pravý čas. Ale ste jeden pre druhého nevhodný, moja. Je medzi vami priepasť. Každopádne, váš kvet lásky zimu neprežije. Ale možno ani nemám pravdu. Ak je vaša láska ozajstná, nemôže medzi vami dvomi nikto stáť. Vaša láska porazí všetkých. Rozumieš mi? Veľmi pekne ste to povedali, pani. Vážne. Letný kvet, zimný kvet, kvet lásky. Vážne, milé. Ale ja som sa v škole neučila Shakespearea ako vy. Viem jedinú vec. Buraka ľúbim. A on ľúbi mňa. Verím ti. Rýchlo zvedla. Žiadna láska netrvá na veky. Dokáž, že si pre Buraka tá pravá. Povedz si, že napriek priepasti medzi nami Buraka ľúbim. Aj keď možno neskôr bude nešťastný, budem ho stále ľúbiť.
Ak si to schopná povedať, vtedy to je pravá láska, Sezen. Nehovorím, aby sme stavbu v Poľsku úplne zastavili. Ale nejaký čas nebudeme platiť zamestnancov. Nie, pán Haluk, to nebude možné. Máme inú možnosť, Onur. Túto zákazku sme dostali od ministerstva priemyslu. Ako vysvetlíme prepustenie toľkých ľudí? Ak pozastavíme Poľsko, ovplyvní to aj burzu. Veď akcie aj tak klesajú. Burak, môžeš to vypnúť? Pána Haluka som nepresvedčil, skúsite to vy. Nájdeme inú investičnú banku. Momentálne je to nemožné. Banky sa starajú o vlastné problémy. Nemáme inú možnosť. Na 15 dní zastavíme stavbu, tým získame čas. Dobre. Dobre. Máte pravdu. Pani Nurhayat? Áno, prosím. Môžete mi hneď kúpiť lístok do Varšavy? Áno. Zajtra sa vrátim. Robíme správnu vec. Buď si istý. Mám tak veľa úloh. Vítajte, dievčatá. Dobrý večer. No, ako bolo v škole? Preca ako vždy. Mamička! Mamička! Mami! Drahé moje. Mamička! Si taký bez nálady. Stalo sa niečo? Povedz mi o tom, zaujímavé. Nech sa páči. Ďakujem. Ale prichádza. Jedno z najlepších dievčat. Teba som ešte nevidel. Si tu nová? Hodne áno. Ideme do izby. Poď, pekná moja. Dobre. Poďme do tvojej izby. Nie, ešte skoro, Zlatko. Kráčaj, poď. Prešli sem! Čo to hovoríš? Všetci rýchlo dole. Čo chodte do pivnice? Poďme, poďme. Počkaj, moja, nezačínaj. Prevádzkujete tú prostitúciu. Rozumiem, sme na mieste. Nie, pán policaj, to bude nedorozumenie. Máme povolenie. Prehľadáme. Nedovolte, aby niekto teraz utiekol.
Ticho týmto smerom. Vy chodíte tam dole, vy dvaja, idete so mnou. Rozumiem. Ticho, ticho. Sadnite si. To je policia. Čo je? Toto je policajná akcia. Rýchlo, otvorte poli. Vy prehľadajte horné izby. Áno. Ticho tam a ja sa pozriem na tieto tu. Poďme, zbavte sa, odchádzame. Moment. Poďme, boli, kráčaj. Ja sa nič neurobila. Rýchlo. Zoberte aj mladú pani. No čo to má byť? Poďte, zoberte si veci. No tak. Nesťažujte si to. Pohyb. Hýbte sa, poďme, poďme. Nechajte má byť. Nespíraj sa, kráčaj. Poďme. Potom vás nabeňať. Pani, no tak, pani. Pozrite, 8 rokov som vydala. Dobre, dobre, rozumiem. Tieto dievčatá sú moje céry. Áno, všetko sa vysvetlí, ja vám rozumiem, ale teraz si musím... 8 krát som sa vydala, sú to moje céry. Poďte. Áno, nerozumiete. A tú kameru dajte preč. Nefilmujte. Prečo to natáčate? Nenatáčajte to. Kráčaj. Nefilmujte. Je to nedorozumenie. Nefilmujte. Pohyb, nastupujte. Kam ideme? Čo si tu povoliete? Nastupujte, pomaly. Kam nás vediete? Čo to má byť? Teraz, poďme. Poďme. Poďme aj my, mami. Ale musíte sa vyspať. Nezostaneš u Benu však? Vrátim sa. Liliputke, nebuďte dlho hore, dobre? Dobre. Tak choďte. Dobrú noc. Dobrú noc. Ide sa rovno hore. Najprv sa umieme a potom šup, šup, spať. Teším ťa. Rozplakať tehotnú ženu. To je úžasné. Pozri, toto urobil Kerem, vidíš to tu? Naozaj už iba 9 dní? Áno, veľmi sa teším. Bude z teba úžasná matka. Prosím, Firdevs. Pán Honor, dobrý večer. Aj tebe. Povedali ste mi, že keď Šeherezáda odíde, mám zavolať. Áno. No, pani Šeherezáda odišla. Povedala, že ide k pani Benu, ale neviem, či je to tak. Určite ide k nej, Firdevs. Kerem vycestoval na jeden deň do Poľska. Išla tam, aby teraz nezostala Benu sama. Aha. Deti už spia? Áno, prosím, spinkajú. Fajn. Zober Šehrezádin počítač. Zavolaj si taxík a dones mi ho. Nemôžem, pretože počítač pani Šehrezády nedávno ukradli pánovi.
Čo? Minule zaparkovala na neznámom parkovisku a ukradli jej všetko cenné, čo mala v aute. Neprišiel domov? Povedala som mu, nech nechodí. Kerem ti niečo spomínal? A čo také? No, čo ja viem. Si veľmi zvedavá, čo o tebe Onur povedal Keremovi? Prečo by som bola zvedavá? Šeherezáda, aspoň mne to nerob. Dobre viem, aká si hrdá. Onur to nechápe, ale ja áno. Aká hrdosť, Benu? Skrývaš to predo mnou? Podľa teba neviem, že zomieraš od lásky? Áno. Povedz to. Povedz, že ťa veľmi zaujíma, čo Onur robí a čo sa vlastne s ním deje. Povedz to. No dobre. Idem sa z toho zblázniť. Už si spokojná? Áno, som spokojná. Veď vidíš. Jasné, že ma to zaujíma. Kde je? Našiel si dom? Ubytoval sa v rezidencii. Ale v ktorej? Tak kde? V Altinboaze. V Altinboaze? Tak teda tam. A? Čo a? Napríklad, čo robí po večeroch? Chodí do klubu? Benu. Robíte hlúposti, Šeherezáda. Obaja. Ale ty viac. Poďme. Zavolaj mu. Nemôžem, Benu. Nenaliehaj. Onur urobil všetko, čo mohol. Bojí sa ti zavolať, tak mu zavolaj ty. Nie. Prečo? Nemôžem. Ale prečo? Lebo nemôžem. Nechápem to. Nechápem, prečo si taká prehnane hrdá. Môžeš mi to vysvetliť? Nemôžem, Benu, dobre? Nemôžem. To vážne. Dajte pokoj so švajčiarskom. To už dávno nie je v móde. No ale nehovor. Jasné. V Uruguay je lyžiarske stredisko. Urobili tam najdrahší hotel na svete. Ale čo? Burak, bol si už v ľadovom hoteli. V ktorom? V tom vo Fínsku? Vo Fínsku? Aj tam je? Jasné. Ale za noc tam necháš 2000 dolárov. Fakt drahé. Strašné peniaze. Je to tam super. Ty si toho teda videl? Nebaví ťa to s nimi. Toľko peňazí pokope som ani nevidela. No, skôr ako som sa vydala. Tiež takú sumu často nevydám. Si hladná? To vážne. Áno, raz som tam bol. Predtým, ako som sa oženil... Bola som hladná, ale prešla ma chuť. Ani si nevšimol, že som odišla. Možno ťa pri sebe cíti stále. Vďaka, si milý. Teraz nám všetkým urobíš taký koktejl, že z toho padneme na zadok. Dobre? Čo sa deje? Ja idem domov. Sezen. Láska, kam ideš? Čo sa deje? Ja idem domov. Sezen. Láska, kam ideš? Sezen. Nechaj ma, Burak. Sezen, kam ideš? Stoj. Idem domov, nepočul si ma? Ale... Sezen, veď sme iba teraz prišli. No tak, poď radšej. Prosím ťa, uhni mi z cesty, nerozumieš? Sezen, čo som urobil? Povedal som niečo zlé? Pozrel som sa na nejaké dievča? Čo si urobil? Áno. Čo viac by si mohol urobiť? Zabudol si na mňa. Čo to má byť?
Keď si so seberovnými zabúdaš na mňa, vtedy sa zrazu Sezen niekam stratí. Ani nevieš, že si ma zobral do baru. Pretože vtedy má pán Burak dôležité povinnosti. Smiať sa. Pretože debata s tými idiotmi bola dôležitejšia. Snowboard v Uruguayi, Švajčiarsko a neviem čo. Ja som nikdy v živote nesnowboardovala, Burak. Ani vo Fínsku som nebola. Preto to vôbec nepoznám. Sezen, ak zase začneš s tým, že sme z iných svetov, tak ma to naštve. To vážne? Áno. Tak sa porozprávajme o niečom inom. Napríklad, ako dlho už o otcovi nič nevieme, ha? Možno už aj zomrel. Idem sa zblázniť, ale teba zaujíma len rozhovor s tými idiotmi. Burči narastla, mami? A ako? Vy ste sa o ňu starali? Áno. Ale aj Umut vyrastol. Áno, aj on vyrastol. Moje drahé dcerky. Vy ešte nespíte? Nie. Tešíme sa, že sme spolu. Chcem vám popriať dobrú noc. Nepoboskáš dcery? Napaď. Dobrú noc, Aleka Mala. Aj tebe. Sa to rozvodové konanie bolo skončilo trochu inak, teraz by bol Ali Kemal dávno s tou zlou, hnusnou vydieračkou rozvedený. Tešme sa z toho, čo máme, pán Burhan. Pozri, Fisun sa dostala z väzenia rýchlejšie, ako sme dúfali. Ďakujme aspoň za to. Ale iste, že... No keby sme sa zbavili toho hada... Pán Burhan. Dobre, dobre. Už spí, trochu si oddychni. Dobre. Vyberiem to? Koľko je hodín? Už je po 12:00, tak teda vyber. Dobre. Ale musím to urobiť presne ako ty. Dobre. 8 dní. Nech to už prejde. Kerem, vráť sa. Keď nie si pri mne, som veľmi nešťastná. Prídem, drahá, zajtra večer som pri tebe. Dobre. Ľúbim ťa. Ja ťa ľúbim viac.
Teším se, Fisun moja. Vďaka, Šeherezáda. Dúfam, že se nám nič také viac nestane. Amen. Amen. Kán, neobjímeš strýka Kányho? Už je to všetko za teba. Ty si môj strýko? Jasné, ak chceš. No len choď. No poď ku mne. Opa. Raňajky sú na stole. Nech sa páči. Lilliput, sadni si ku mne. Dobre. Prečo neprišiel pán Onur Šehrezáda? Mohol prísť, porozprávali by sme sa. No poď. Otko je v Amerike, detko. Išiel tam na služobu. Naozaj? Dobre teda. Prosím. Si hore? Áno, a ty si kde? No, Sezen, ja dnes budem s kamarátmi. Tak s kamarátmi? Áno, v Bejkoze je motocross. Fajn. Čo má do toho? Motocross. Len si chod so svojimi sprostými kamošmi. Prečo si zložila telefón? Ha? Nehambíš sa? Veľmi vtipné. No tak, daj si. Je to dobré. Zemiakové a sírové. Kúpil som to až v Bešiktaši. Ako si mi uverila? Hneď si myslela, že som preč? To si ma nepočula šramotiť? Odpustila si mi? Kúpil si kvety? Uh-huh. Pre teba. Sú pekné však. Ale zvednú. Nech zvednú. Kúpime nové. Neplačeš, pretože zvednú však? Bola by to hlúposť. Naozaj pôjdeš na ten motocross? Nie, to som povedal len tak. Musím zaviesť auto do servisu. Nechceš ísť so mnou? Fajn. Stretneme sa potom. Ó, to je dobré. Daj si. Ideš dnes do holdingu? Nie, aspoň jednu sobotu budem doma. A ty? Aj ja som doma. Fajn, tak niečo vymyslíme. Zvoní ti telefón. Eda. Ale čo to robíš? Zvonil ti telefón. Prosím. Haló? Haló? Vy ste pani Eda? Vy ste kto? Nepoznáte ma. Tak povedzte, kto ste. Chcem pani Edu. Ja som Eda, vy ste kto? No povedzte. Pana Oštena si zhodila ty. Sotila si ho, videl som to. A čo chcete? Kerem? Mhm. Od včera vôbec nekope. Ako to? Nehybe sa. Predtým stále kopal. Zavoláme doktorka. Myslíš, že treba? Samozrejme. Nemala som ti to povedať. Zbytočne robíš paniku. Haló? Pani doktorka.
Áno. Chcela by som ohlásiť zmiznutie. Meno? Sem ich osšené. Príbuzný? Otec. Aký je? Opíšte ho. Vek, výška, váha. Má 60, biele vlasy a asi 170 cm. Takého sme našli. Ako to? Akože našli ste? Našlo sa telo. Bol nájdený mŕtvy. Pozrite sa, či je to on. Prosím. Áno, ja. Čo? Všetko bude dobré, dcérka. Nebuď smutná. Nie je ti zima, Šeherezáda. Poď, ideme dnu. Dobre. Synček, čo ti je? Ale Kemal, čo sa stalo? Povedz. Ahu. Čo? Robila... prostitútku. Čože? Dovčera bol stále nepokojný. Kopal, aj keď som spala. Je to normálne. Uvidíme, pozrieme sa. Nebude to problém však. O 7 dní aj tak rodím. Není to dátum pôrodu, však nie. Pripravila som sa na pondelok. Čo sa deje? Čo je? Stalo sa niečo. Povedzte, doktorka. Nepočujem toľko srdiečka. Srdiečko nebije. Nie, nie, Kerem, Kerem, nie, nie, Kerem, nie, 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 nie. Dnes musí určite porodiť pán Kerem, inak bude aj ona v ohrození života. Prečo neplače, prečo neplače? Zomrel mi syn, Odur! Zomrel mi syn, rozumieš? Moje dieťa žije, veď to uvidíte.